Áno, áno. Neboj sa, mám navigáciu a priemer známok 1. Zvládnem to. Pozri sa, možno trochu menej rečí a viac jedla. Ahoj, som Anastázia Stevová. Slečná Kavanová má chrípku, tak ma poslala sem. Anglickú literatúru. Kate je spolubývajúca. Toto je prvé vydanie žiackého časopisu. Vážne? Ja to už viem. Na to, že ste postavil impérium, ste mladí. Čo? Príjmate kontrolu? Fajn, vaša spoločnosť sa angažuje v sektore telekomunikácie, ale investujete aj do veľa projektov v krajinách, napríklad v Afrike. Je to pre vás tak dôležité? Nakrmiť chudých? Napadlo ma, či nemáte o mnoho väčšie srdce, ako nám onok ukazujete. Prečo by to tvrdili? Zaujíma vás niečo mimo práce? Ste ženatí? Adoptovali vás v 4 rokoch. Ste gay? Je to tu, ja len... Prepáčte, pán Grey, Kate je trochu... zvedavá. Hovoril ste o ľuďoch, ktorí vás dobre poznajú. Prečo mám taký pocit, že to nie je pravda? To nie, to je v poriadku, ja už... Na mne toho nie je veľa zaujímavého. Teraz sa snažím urobiť štátnice. Chcela by som sa presťahovať sem, do Seattlu, s Kate. Odpovedal si len na 4 otázky. Čo tu? Len Anna. Čo vy tu? S čím vám pomôžem? Vyzať si pásky? Áno. Poďte. Len Anna. Je to ono? Budete renovovať? Máme 3 až 6 cm, ale zodpovedný remeselník má v 5 dní na rade obidve. Kristián, ty ma tak pletieš. Čo chceš? Ja sa snažím, Kristián. Prečo spolu nemôžeme spať? Prečo sa ťa nemôžem dotýkať? Prečo to musí byť takto?